chceme ísť na východ práve kvôli tomu, aby sme mohli aj ľudí z Michaloviec, z Humenného, z Košic, z Prešova proste pozvať do divadla. Pre nich je to skutočne trošku náročné cestovať do Bratislavy. A určite to bude asi veľký zážitok. Dátumovo to vychádza na toho 19. septembra? 19. septembra štartujeme v Bratislave a vlastne odvtedy to hráme celú sezónu v Bratislave a potom tu následujúcu verím, že to presťahujeme do toho. Dobre, a čo sa týka nejakého ďalšieho muzikálu, ktorý tu ešte napríklad nikdy nebol a je istá ambícia napríklad z tvojej strany, že by tu mohol byť, lebo čo ja viem, ja sa moc v muzikáloch nevyznám, ako teda pomerne dosť v ničom, ale ja viem, že existuje napríklad muzikál, že Guys and Dolls. Áno, existuje však. Aj Cats. Aj Cats, aj Billy Elliot je vynikajúci muzikál teraz nový. To o takom baleťákovi? To je o takom malom baleťákovi. To bol film. Ale bol film, áno, a Elton John teraz urobil nový muzikál, je to vlastne pomerne fresh záležitosť v Londýne. Aha, ja, že ho hral už ho hrajú aj na Broadway, je to krásna vec, ale u nás žiaľ Bohu nezrealizovateľná, ešte stále nemáme proste v tomto prípade interpretačné telesa, to znamená, nemáme dostatočný počet chlapov, tanečníkov, spievajúcich a hrajúcich na to, aby sme túto vec tu nám mohli zrealizovať. Ale je to krásna vec. A ja som sa ešte jednu vec zabudol spýtať, a teraz nie zabudol, vlastne som véteri, takže sa to môžem spýtať. Jan Ďurovčík robí tiež choreografiu tam? Áno, Janko Ďurovčík s bolavou chrbticou nám robí choreografiu, Bráňo Kostka robí muziku, Jano Štraser dramaturgiu a zároveň robil aj preklady textov. Ako myslím si, že máme to najlepšieho z najlepšieho. A no len tak teda medzi nami, lebo teraz nerobí ten Ďurovčík fakt všetko? Nerobí, len choreografiu robí. No dobré, ale ako robí choreografiu všetkému? Ja mám pocit, že sa ráno zobudím a potrebujem byť nachoreografovaný Ďurovčíkom. Nie, to máš len taký úplne mylný pocit. My sme robili niekoľko muzikálov a robil aj Šárka Ondrišova niektoré veci a Jaro robil nejaké veci, ale Ďurovčík robí, no tak je dobrý, ľudia ho chcú vidieť, tak ako čo sa budeme tváriť? Počkaj, ľudia ho nevidia tam, hej, on netancuje, ale... Nie, netancuje. Dobre, on je tak akože v zákulisí. Hej, to by nezvládol už asi. Sorry, Janko. Ale to z dôvodu teda chrbtice nie veku. Áno, zdravotných. Ale tak je už aj starý na tanečníka. Starší sa hovorí. Na tanečníka? Aha, na tanečníka je mega starý. Na tanečníka je už starý. A vieš čo, ja tu mám napísané, že pozri sa, ja aj zacitujem. Sajfa, počas vysielania môžeš vysúťažiť 2 VIP vstupenky na premiéru, ktorá bude 19. septembra v Istropolise. Treba však ešte overiť s Vandou, či na tento dátum vstupenky má, alebo treba vymyslieť nejaký iný. Ako to vyzerá? Je to tu napísané čierne na bielom. No, máme predané aj prvú, aj druhú premiéru pre našich generálnych partnerov, ale myslím si, že pre poslucháčov Fanrádia môžeme nejakú výnimku urobiť a 2 tam dostaneme ešte. Dobre, na toho 19. septembra to už dostaneme. Výborne, takže 025249426 alebo 0252491 375. Ak máte záujem, čo určite asi aj máte, tak dovolajte sa do Fanrádia a my budeme potom pokračovať možno trošku neskôr, možno niekedy po 9. hodine ešte s jedným vstupom. 8 hodín a 40 minút je presný čas. Viac hudby, viac fan. Producentke muzikálu, producenti Vande Hricovej ešte stále prajeme dobré ráno, ahoj. Ahoj. Ahoj, je to také ešte kontaktné ahoj a dobré ráno a pekný deň. Toto je ešte posledný vstup, ktorý chceme absolvovať. Ty si sa kedy rozhodla byť producentkou, lebo mierim touto otázkou niekde. Zatiaľ ti nepoviem, že kde, ale... OK, kedy som sa rozhodla, to tak prišlo samé. Ja som vždy chcela robiť filmovú produkciu. A to som tak od malička chcela robiť, že strašne sa mi páčili tie tety a ujovia, ktorí tam vždy na placi všetko organizovali a po všetkých húčali a všetci ich poslúchali. A ty si nechcela byť herečka? Vieš, lebo to je tak... Nie, rovno toto? No jasné. Mňa vždy vedúca výrobného štábu sa volá táto funkcia, ktorú som ja odjak živa chcela robiť. A preto som aj išla na Vysokú školu muzických umení študovať filmovú produkciu a manažment. No ale keďže to s tým filmom dopadlo na tom Slovensku tak, ako to dopadlo a ja som si povedala, že nebudem ja robiť vedúcu produkcie, keď tak producenta, ale na to som ešte nedorástla, na to som ešte malá, tak teraz sa momentálne venujem divadelnej produkcii. A ty si napríklad spomínaš aj na strednú školu, alebo tak? No ja si veľmi dobre spomínam na strednú školu. Ty si bola o ročník vyšší. A ako si spomínaš napríklad na obdobie, kedy umrel Kurt Cobain?
Fúha. To bolo ťažké však. A to ty vieš? No jasné, ja si to No pamätám, lebo niekoľko dní po jeho teda smrti sme sa my dvaja ocitli v jedálni. Áno. A ty si mala taký dlhý vlnený sveter, taký cop si mala. Mala si takú tú smradlavú tácku v ruke, ale tu som mal aj ja v ruke a sme čakali na obed a bolo to strašne smutné. Ty si to tiež asi ťažko prežívala však? Ja som to strašne ťažko prežívala. Ja si presne pamätám ten moment, keď som sa dozvedela z rádia, že zomrel. Ja som práve žehlila a strašne som sa rozplakala, zavolala som svojej kamarátke a išli sme na cintorín u Kozej brány mu založiť pomník. Tak som napísala do takého, tam je taká hrobka, jedna rodina, veľmi krásna, veľká a na tu som napísala proste nejakou Jokondou, že Kurt Cobain, dátum narodenia, dátum úmrtia. Zapalili sme mu sviečky, natrhali sme mu kvety a upozorňujem ťa, že na druhý deň, keď sme tam prišli, tak tam bola asi tona kvetov a asi 1000 sviečok, čiže vtedy som pochopila, koľko ľudí blícovalo a keď blícovalo, tak chodilo práve na tento cintorín, lebo myslím, že doteraz to tam je, takže to som bola ja, ktorá a je to tam ešte napísané stále? Áno, to tam stále je, dokonca ľudia to obnovujú, lebo už to nejaký snaživec premaloval, normálne tú hrobku pekne, lebo chcel to tam vyčistiť, tak vyhodil tie kvety, sviečky a proste to také putnické miesto zlikvidoval, ale potom už nejaká ďalšia generácia po mne nastúpila a normálne to stále prekresľujú a stále to premaluvávajú a stále to tam je. No možno o niekoľko dní, teda týždňov, mesiacov, rokov, tam bude možno taký ako Tokyo Hotel pomník zrazu. To by mohlo byť, to je už nás strieda ďalšia generácia, bohužiaľ. Je to tak, vidím to na Nirvánová, no. Áno. No a čo ty teraz tak počúvaš? A vieš čo, ja počúvam veľa vecí, všeličo, teraz ako najviac fičím na Justinovi Timberlakeovi, toho mám strašne rada. Snažím sa prísť novej Madone na chuť, lebo... A nedarí sa, čo? Vieš čo, mám to v aute, počúvam to už 2 týždne a treba priznať, že najprv sa mi páčila len tá skladba s tým Justinom, dneska sa mi už páčia 3, čiže myslím si, že do toho koncertu 23. septembra sa mi to možno aj zapáči, uvidíme, dávam tomu šancu. No tak ak je tam takých 10 pesničiek, tak dokonca prežijem koncert, jasné. Nie, ja počúvam všetko, okrem dýchovku nemusím vôbec. A ty si aj veľká faninka Café Del Fan, som sa dozvedel. Áno. A to naozaj špeciálne Truhlíka teda potešil, ktorý s nami dnes vysiel, lebo on je teda front DJ. Dobre hrá, jasné, ja na všetkých týchto festivaloch, teda už som si povedala, že už som dosť stará na festivaly, hlavne toho roku, keď som obehla 2, ale povedala som si, že tá pohoda stále je taká, že toto ma baví a myslím si, že tam pôjdem aj na budúci rok. A Café Del Fan je výborná vec a pred pár rokmi na Pohode sme sa výborne zabavili, no. A nie je nejaký muzikál o takýchto DJ-och? Že by sa dal zo zahraničia? Vieš čo, nie je. S elektronickou muzikou zatiaľ muzikál není. Začínajú teraz také hip-hopové nejaké proste pokusy. Uvidíme, ako to dopadne, lebo stále to není mainstream, hej, čiže uvidíme, že jak to bude, ale zase verím, že svojho diváka si to môže získať, ale s elektronickou muzikou som ešte nič nevidela. Teraz tu máme aj jednu otázku z nejakého ženského časopisu. Pýta sa jedna taká novinárka, a čo dovolenka? No. Hej, nechcel som to teda na seba, vieš, takú sprostú otázku. Hej, dovolenka je dosť blbá, respektíve otázka je dosť blbá. Naposledy som bola na dovolenke v oktobri na Seychelloch, kedy som si zlomila chrbticu. Počkaj, ty si tam bola s Keithom Richardsom a ste sa zosypali z palmy? Nie, bola som tam s mojím otcom, prosím pekne. A dopadlo to tak, že som mala zlomený prvý lumbálny stavec, čiže celé leto celú zimu som bola v korzete, chvíľu som bola aj na vozíku, bolo to dosť zle. No a odvtedy som na dovolenke nebola. Odvtedy makám jak šrob a verím tomu, že po premiére budú ľudia chodiť do divadla a ja nebudem mať strašne veľa starostí s predávaním a potom si dovolím snáď aj nejakú dovolenku. Lebo veľmi po nej túžim. A vidíš, veď ty máš aj známeho papá, tak ako povedz, ako sa má papá? No pápa sa má výborne. Pápa režiruje producentov a zároveň hrá hlavnú postavu, čo teda skutočne mu nezávidím. A ten je v kole takisto, tak dlho ako ja, odkedy sme chytili licenciu, vlastne odkedy som ju kúpila, tak odvtedy ten sa borí so scenárom, s obsadením, teraz so skúškami, ale musím povedať a musím zaklopať, ide mu to veľmi dobre, som veľmi príjemne prekvapená, lebo to som sa obávala tejto spolupráce otec asi a dcéra a proste, keď je to prevrátené garde, vieš, otec je autorita doma, ale v robote je to tak, že ja som producent, on je režisér, čiže teoreticky by mal poslúchať a dosť som sa tohoto obávala, že ako toto bude fungovať, toto garde.
Ale zatiaľ treba povedať, že ešte sme sa nezjedli, takže myslím, že to dobojujeme do úspešnej premiéry. Inak to môže byť zaujímavá situácia, že človek aj hrá, aj to vlastne celé režiruje, že je to náročné a je to asi aj oveľa nejaké také zodpovednejšie, lebo človek hrá takú dvojrolu, režisér. Nie je to tak, lebo predsa len on režiruje hercov na javisku, keď sedí za režisérskym pultom, no ale potom príde moment, kedy on sa musí na to javisko postaviť a nie je tam nik, kto by ho režiroval, ale zároveň nemôže byť horší ako jeho alternácia. Jasné. Čiže ako snaží sa a myslím si, že to bude veľmi zaujímavé. A on tam aj spieva? On tam aj spieva, jasné. Fíha. No dobre, tak pôjdeme sa od 19. septembra pozrieť určite do